Pani Katarína už 6 rokov premieňa hlinu na keramické ozdobné predmety. Modeluje a vypaľuje hlinu, ktorú neskôr dotvára farebnými glazúrami. Keďže robím skôr takú dekoratívnu keramiku, tak ľudia to uvítajú, lebo ono väčšinou, čo robím, tak stále je to niečo iný kus. Nikdy nerobím pasovo veľa, veľa rovnakých ako vzorov alebo rovnakých tvárov. Čiže tak sa snažím, aby si každý niečo vybral, čo ho zaujme. Vyrábam, jak vidíte, srdiečka, kvety, listy, motýle. Aj nejaké tie šálky točím. Ozdobný gombík, treba na klopu alebo na kabelku. Také rôznorodé, aby to proste s nejakým vzorom a s chalúbkou a pečorkové a, jak hovorím, nejakým napisom, zapni si ma. Najnovšie ju uchvátila tvorba keramických krížov rôznych farieb, tvarov a materiálov. Taký komplikovaný kríž. Niekto rád také moderniny, niekto skôr také jednoduché veci. Umeleckú školu pani Katarína absolvovanú nemá. Ani starší, skúsení keramikári ju nechceli príliš zasvetiť do tajov tohto remesla. Začiatky preto podľa jej slov neboli jednoduché. V našom kraji nie je tradícia keramikárska, takže ja som tak nejak skúšala sama, ako čo som našla na internete, kto mi čo tak poradil sem tam. Čiže moja tvorba bola pokus omyl. Ja som si strašne veľa vecí poničila. Kým som prišla na to, čo sa môže, čo sa nesmie, kedy otvoriť komín a proste. Už si dávam na také veci pozor, tak už sa mi stáva málo, že mi sem tam niečo trhne, ale snažím sa. Prvú keramickú pec kúpila z bazáru od bývalého majstra keramikára. Neskôr jej pre rozmery výrobkov nestačila a tak si kúpila novú. Dnes svoje výrobky predáva a vystavuje na remeselných trhoch v Pezinku a v Kežmarku. No vidieť ich môžete aj v útulnom domčeku, ktorý má postavený na dvore svojho rodinného domu. To potrebovala som nejaký priestor, kde by som si tie veci vedela vyložiť, keď niekto dojde, aby sa na to mohlo pozrieť. Navrhla som si sama, kde budú dvere, kde budú okna, kde budú pulty. Vymyslela som si takú nejakú komplikovanejšiu podlahu, aby to bolo zaujímavé. Ako sama hovorí, otvorené ma nepretržite. Môžete sa kedykoľvek zastaviť, pani Katka vybehne zo svojej dielne a rada vás obslúži. A určite neodídete na prázdno. Pre Východoslovenskú televíziu Daniela Semančíková.